O tretej sme sa dohodli, že tu budeme, ja som to vedel, že budeme meškať zase. Mám nervy také na toto, že... Čiže však už 30 minút meškáme, bude tvoj brat s tým v pohode? Asi, brat je v pohode, brat je flegmatik, ten počká. No tak ale už predsa 30 minút, zase to už ozaj ako keby sme retardovaní. Dobre, a on je inteligent, si myslíš? Opica. Koľko hodín? Ty tu šlikár! Čo máš čas? Vykračuje si v pohode. No nezdá sa mi úplne v pohode, on nebere nejaké prášky alebo tak? Veď to je ten problém, že nezobral lieky, Magor. Veď ale vypni to, už nás čaká. Hej. Počká, neboj sa. Ty máš čas? Počkaj, keď prídem k tebe. Hej, tak telefonuješ. Nie! Asi poďme do auta, nie? Ja nejdem s ním nikde. Nejdeš? Aj keby som ťa mal za ten nos tam dotiahnuť, tak tam pôjdeš, lebo mesiac si ma otravoval s tým. To myslel môj nos? To bol. Čo sa svojím bratom bojím, ja radšej pripútam. Ja len vieš, mňa tlačí ten pás na brucho, takže radšej takto. Nezapneme nejakú hudbu, nech je lepšia nálada. Vidíš to? Aspoň tvoj kamarát má dobré nápady. Si čo zapol za kravinu? To prepni normálne, veď zapni normálnu hudbu, ideme na festival a ty toto zapínaš. To sa ti zase nepáči, čo chceš? Tak ju vypnem a môžeš byť spokojný takto, bez... Dobre, nechaj tak, dobre? Ja si zapnem. Tata helpa, to je pekné mesto. A v tej helpe... Toto není moc dobrá hudba na Drum and Bass Festival. To nie je drum and bass? Toto, že je Drum and Bass, to ako keby som povedal, že ty máš atletickú postavu. A nemám? Čo máš s mojou postavou? Nie, ale nemôžeme ísť ešte na Vecko, ja sa asi doštím. Čože? Doští sa? Teraz sme vyrazili. Veď bratu, veď mu zastaň, či sa mi má vysýka pod nohy? Mne je to jedno, poštíte sa aj vzadu. Máš veľmi ochotného brata. Ja mám také krče v žalúdku, mne je zle, proste nezastavil by sa v McDonalde. Nejdem ja nikdy zastavovať. Pol hodinu som ťa čakal, kde si bol, čo si robil? Sral si? No veď tak sral som, mal som problémy, zlatá žila mi vybila. Chvíľu ma šteluj a tým nosom ti ju zatlačím naspäť. Toto nedopadne dobre. Navať sa, poď! Dobre! Neostavaj, lebo pôjdeš peši. No. Bratu, prepač. Ja som to nechcel. No a dosť! Ja už na toto nemám nervy! No to kam ide? Však to nestihneme. Ja neviem, asi mu chýbajú kroky v apke, alebo čo? Nechaj ma! Nerob. Tiež sa mi nepáčilo, čo púšťal. A von! Pekný deň.